Predstavenie aplikácie, úvodná obrazovka. Po spustení aplikácie sa užívateľom zobrazí úvodná obrazovka, na ktorej môžeme vidieť nasledovné informácie. V ľavom hornom rohu sa nachádza roletové menu. V ňom sú zoskupené takmer všetky funkcie, ktoré program ponúka. Jednotlivým položkám menu bude venovaný samostatný návod. Napravo od menu môže byť zobrazená ikona, ktorá upozorňuje na dostupnosť novej verzie programu. Táto ikona sa zobrazuje len v prípade, ak je dostupná nová verzia programu. V takomto prípade sa vyžaduje nainštalovanie dostupnej novej verzie, ktorá môže obsahovať nové funkcie programu a taktiež opravy známych chýb. Z tohto dôvodu sa odporúča vždy nainštalovať dostupnú aktualizáciu. Uprostred hornej časti je oblasť, kde sa zobrazujú upozornenia na blížiaci sa koniec platnosti licencie, prípadne na potrebu online reaktivácie licencie. K problematike licencií a nových verzií je venovaný samostatný návod. Na pravej strane máme informáciu o sezóne, v ktorej pracujeme a počte záznamov, ktoré máme vytvorené v danej sezóne. Po kliknutí na nápis sezóna je možnosť zmeniť si sezónu. Pod roletovým menu sa nachádza skupina 4 tlačidiel. Pomocou týchto tlačidiel si viete spustiť priamo z úvodnej obrazovky funkcie, ktoré sú v programe najčastejšie používané. Taktiež sa tu nachádza roletové tlačidlo hľadať, pomocou ktorého si viete vyvolať možnosti vyhľadávania v záznamoch o úlovkoch, delení alebo predaja diviny, prípadne vydaných značkách. Taktiež k tejto funkcionalite bude vytvorený samostatný návod. V pravej časti sa nachádzajú tlačidlá nový, pomocou ktorého si viete vytvoriť nový záznam o love, tlačidlo oprav, ktoré slúži na úpravu už vytvoreného záznamu o love a zmaž, ktorým sa vymaže existujúci záznam. Posledným je tlačidlo koniec, ktorým ukončíme program. Prostredná časť úvodnej obrazovky je rozdelená na dve časti. V pravej časti je zoznam všetkých vytvorených záznamov o love za danú sezónu. V ľavej časti sa nachádzajú podrobné informácie o zázname, ktorý je označený v pravom zozname. Sú to informácie ako napríklad meno lovca, dátum a čas ulovenia, miesto ulovenia, druh zvery a iné. Zobrazené sú aj súhrnné informácie o delení, prípadne predaji zvery, po kliknutí na príslušné tlačidlo aj podrobnejšie informácie. Taktiež sa dajú zobraziť fotky, videá, prípadne iné súbory prislúchajúce k záznamu o love. Ak bola pre označený záznam uložená aj presná poloha, túto je možné kliknutím na tlačidlo mapa zobraziť na mapovom podklade. Označený záznam je ten, ktorý má zelené pozadie, vieme si ho zmeniť kliknutím myšou alebo pohybom šípok. V spodnej časti obrazovky sa nachádza tabuľka, ktorá zobrazuje schválený plán lovu a jeho plnenie ku dnešnému dňu.